Grumbledore. Ukážem ti, ako si čistiť zuby. Najprv zubnú pastu opatrne vytlač. To je všetko. Potom podrž zubnú kefku na hornej časti zubov, presne v mieste, kde sa stretávajú s ďasnami. Zubnú kefku drž pod miernym uhlom. Čisti jemnými ťahmi tam a späť. Najprv si vyčisti zuby zvonku a potom zvnútra. Nezabudni si vyčistiť zuby aj v zadnej časti úst, ktoré používaš na žuvanie potravy. Vyčisti hornú časť a bočné strany. Pamatuj si, všetky zuby musia byť vyčistené. Nakoniec očisti jazyk zozadu dopredu. Čistite si zuby 2 minúty, 2-krát denne a to je všetko. Necítiš sa teraz lepšie?